Vyhlásenie víťaza ankety Typos športovec mesiaca sa blíži. Apríl priniesol rekordne rýchly titul futbalistov Slovana Bratislava, 5. miesto Sagana na klasike Paríž-Roubaix a majstrovský hattrick hokejistov Banskej Bystrice. Sledujte, kto je najšportovcom mesiaca. Typos športovec mesiaca apríl už v stredu po 20:20 na Jojke. Túto reláciu prináša Typos, národná lotériová spoločnosť.